V mene ITSMF Slovensko vás vítam na ďalšom klubovom večeri. Dnešnou témou je CMDB a reálne skúsenosti s jej implementáciou. Uvidíte dva rôzne prístupy v dvoch rôznych spoločnostiach, utility a banka, pri využití rovnakých nástrojov. Moje meno je René Smoliga a spolu s Lacom Blažejom zo Slovenskej sporiteľne vás budeme sprevádzať dnešným večerom. Pracujem v spoločnosti Východoslovenská distribučná a už viac ako 10 rokov sa venujem IT bezpečnosti a riadeniu IT služieb. Druhou časťou webinára vás prevedie Laco, ktorý pracuje na pozícii vedúceho oddelenia riadenia IT služieb v Slovenskej sporiteľni. Počas webinára nám môžete klásť otázky, tak ako to vidíte na obrázku. Mali by ste tam vidieť nejakú ikonku, že otáznik. Na niektoré otázky skúsime zodpovedať počas prezentácie. Na ostatné máme vyhradený priestor približne v poslednej polhodine tohto klubového večera. V prvej prezentácii vám porozprávam, ako sme k CMDB pristúpili u nás vo VSB. Takže na začiatok ešte stručne predstavím našu spoločnosť. Povieme si, čo hovorí ITIL o CMDB, aké sme mali problémy s predchádzajúcimi nástrojmi a ako sme ich vyriešili. Ukážem vám pár príkladov, na čo všetko využívame údaje v CMDBčke a akým spôsobom ich evidujeme. A na záver budete mať pár odporúčaní. Takže na úvod zhruba takto vyzerá naša spoločnosť, respektíve naše spoločnosti. Keďže registrujem, že pár ľudí je zmetených z toho, že čo je VSE, čo je VSD, čo je Innogy a podobne, tak vyzeráme zhruba takto. Hlavnou spoločnosťou je Východoslovenská energetika Holding, ktorá je matkou viacerých dcerských spoločností a teda jej ich 100% vlastníkom. Plus máme ešte nejaké ďalšie spoločnosti, v ktorých máme majetkovú účasť. A medzi také dve najhlavnejšie céry patrí Východoslovenská distribučná, ktorá distribuuje elektrickú energiu, a Východoslovenská energetika AS, ktorá predáva elektrickú energiu. Samozrejme, okrem týchto aktivít, obe spoločnosti majú ešte množstvo ďalších iných aktivít a produktov, ktoré predávajú. Viac informácií zasa nájdete na našich web stránkach. A tam sa dozviete aj o ďalších spoločnostiach. Pre zaujímavosť máte v tabuľke uvedených pár ukazovateľov, ktoré hovoria o našej spoločnosti. Dáta za rok 2020 ešte neboli prístupné, takže preto 2019. Tak, to bolo tak o nás a teraz sa pozrieme trošku na teóriu. Nech máme nejaký spoločný základ a nejaké rovnaké pojmy nech používame. Čiže na začiatok si skúsime vyjasniť, čo je to asset a čo je to konfiguračná položka. Niekedy som sa stretol aj s tým, že ľudia používajú tieto pojmy ako synonyma. A niekedy sa aj pýtali, že hardware je vlastne asset alebo CI a software čo? Problém je, že odpoveď na to nie je úplne jednoznačná. Dokonca ani ITIL na to nedáva jednoznačnú odpoveď. Ak si pozriete napríklad popis praktiky Service Configuration Management, tak tá uvádza, že okrem iného zahŕňa aj hardware, aj software. Ale to isté je aj v praktike pre IT Asset Management. Čiže my u nás vo firme sme sa na toto pozreli trošku ináč, čiastočne aj z historických dôvodov, ale prišlo nám to také prirodzené, minimálne v našej firme. Čiže na asety sa my dívame ako hardware. Jednoducho všetok hardware je asset. Pričom evidujeme rôzne typy hardwareu a každý typ hardwareu má nejaké vlastné atributy, ktoré si pri ňom zaznamenávame. A teda zoznam asetov je uložený v tzv. IT asset registri. To už je pojem z ITIL 4. Aj definíciu máte na slajde. Konfiguračná položka je prakticky všetko ostatné. ITIL hovorí, že je to ľubovoľný komponent, ktorý musí byť riadený za účelom dodávky IT služby. U nás je to hardware, data, hardware nie, sorry,
operačné systémy, databázy, služby a podobne. Neskôr si ukážeme. Zoznam konfiguračných položiek je teda uložený v CMDB, Configuration Management Database. Definíciu podľa ITIL-u máte takisto na slajde. A ak náhodou máte viac konfiguračných databáz, prípadne používate ešte ďalšie nástroje, ktoré obsahujú informácie o konfiguračných položkách, tak súhrne to celé už voláme Configuration Management System. A ešte také malé porovnanie, ako to vyšlo, ako to bolo v ITIL 3, respektíve ITIL 2011 a ITIL 4. Čiže v ITIL 3 bol jeden proces, ktorý sa volal Service Asset and Configuration Management. V ITIL 4 už ho rozdelili medzi dve praktiky. Jedna je IT Asset Management, druhá Service Configuration Management. Ich účel opäť podľa ITIL-u máte na slajde, čítať ho už nebudem. Ale zasa v praxi to neznamená, že keď napríklad pri assetoch je uvedené, že slúži na riadenie rizik, že konfiguračnú databázu nemôžete použiť tiež ako podklad pri riadení rizik alebo nákladov. Čiže ďalej sa budeme rozprávať o týchto dvoch praktikách. IT Asset Management a Service Configuration Management. Tak a komu by chýbali procesy z ITIL 3, tak v ITIL 4 sú tiež procesy, ale je to urobené tak, že pre túto prezentáciu sú relevantné tieto dve praktiky, IT Asset Management a Service Configuration Management. A každá z nich, okrem iného, pozostáva aj z troch procesov. Máte ich tam vymenované, to sú tie bodky. A keď sa na to pozriete, tak z vrtuľníka, tak oni sú veľmi podobné vlastne v oboch prípadoch. A nižšie v tých modrých obdĺžnikoch je vlastne zhruba popis aktivít, aké sa robia v jednotlivých procesoch. Čiže prvý proces je o tom, že potrebujete na začiatku identifikovať požiadavky stakeholderov týchto praktík a ideálne, ak sa vám podarí, aj zaintegrovať tieto praktiky do value streamov spoločnosti ostatných. Napríklad v našom prípade, ak vzniká nový projekt, tak jeden z krokov je aj zápis do CMDB, aby bol uvedený v CMDBčke kvôli nejakým ďalším dôvodom. Čiže ak máme požiadavky stakeholderov a teda vieme, prečo ideme budovať CMDB alebo IT Asset Register, vieme, aké atribúty tam máme evidovať, tak potom spustíme druhý proces, ktorý je už to, ten samotný zber informácií a tie dlhé, dlhé zoznamy CIčiek, asetov, čistenie dát a podobne. Čiže pripravíte si tie skutočné dáta, nahrajete ich do toho systému a posledný proces je vlastne už nejaká kontrola dát, či v CMDBčke alebo v tom IT Asset Registri máte dáta správne, či tam niečo nechýba a podobne. Prípadne už poskytujete reporty z týchto databáz stakeholderom. No a ako sme začínali? Teda v minulosti sme používali nástroje od CAčky, čiže CA, CMDB a CA Asset Management a podobne. A problém bol ten, že v CMDBčke, v CAčku bolo príliš veľa atribútov, ktoré sme nepotrebovali. A teda ľudia, čo to vyplňali, mali často problém s tým, že ktorý atribút mám vyplniť, ktorý nemusím, čo tam mám napísať. Keďže aj blbozdornosť chýbala, tak bola tam dosť veľká chybovosť vo finále. Dokonca aj VSP sa tvorili dosť komplikovane. Na to sme museli mať taký ťahák zhruba na 1 až 4, kde bolo napísané, akú väzbu použiť, ak chcem spojiť tieto dva typy konfiguračných položiek. A reporting tiež nebol práve najjednoduchší. Čiže týchto problémov sme sa zbavili a teda ponovom sme prešli na produkty od Atlassianu,
Nehovorím, že iné produkty nie sú tiež dobré. Tento sme si vybrali. A tam sme to už namodelovali tak, že každý typ objektu, ktorý sme chceli evidovať, obsahuje len tie atribúty, ktoré sú pre nás potrebné. A teda odpoveď na otázku kolegov, že ktoré atribúty mám vyplňať, no všetky, lebo všetky sú potrebné. Atribúty už majú nejaké kontroly na možné hodnoty, to znamená, nie je možné už tam zadať vyslovene nesmysly. Väzby sa vytvárajú prirodzeným spôsobom, že kolegovci si to ani neuvedomujú, že vytvárajú novú väzbu. Reálne to je vyplním hodnoty do nejakého atribútu. A ten vlastne znamená nejakú väzbu na niečo iné. A reporty, minimálne jednoduché reporty sa dajú vytvárať celkom jednoducho. Keď chcete niečo komplexnejšie, už to môže byť trochu výzva, ale aj to sa dá. A ak by ste sa pýtali, že prečo vlastne potrebujeme CMDB, tak teraz vám porozprávam pár praktík, ktoré používame u nás v spoločnosti a ktoré využívajú nejakým spôsobom údaje z CMDBčky. Takže napríklad praktika Change Enablement, vďaka väzbám medzi CIčkami je v Change tikete možné ľahko identifikovať dopad zmeny na biznis aplikácie. To vlastne používame na preloženie toho IT jazyka do biznis jazyka. Príklad, kolega potrebuje opečovať nejaký server, do tiketu napíše meno servera a v ďalšom atribúte mu systém ponúkne zoznam business aplikácií, ktoré sú ovplyvnené týmto serverom. A teda takto vyplnený tiket, ak pôjde na CAP, tak už sa ľahko diskutuje, že aha, bude výpadok dochádzkového systému 2 hodiny. A nie, budeme pečovať server XY, môžeme. Okrem toho, pri change ticketoch ešte z CMDBčky využívame automatické schvaľovanie zmeny biznisom. To znamená, ak niekto zadá zmenovku, že v tejto aplikácii chcem urobiť túto zmenu, ticket z CMDBčky automaticky dotiahne zoznam ľudí, ktorí tú zmenu majú schváliť. Dokonca pre rôzne fázy životného cyklu zmeny máme pre každú aplikáciu definovaný iný zoznam schvaľovateľov. A tí sú vlastne v CMDBčke. Ďalej pre praktiky incident a problem management využívame CMDBčku na číselníky pre naliehavosť a dopad služieb. Je to také nahranie, že či to je CI alebo nie, ale reálne ten istý nástroj na to využívame. Dokonca aj riešiteľské skupiny máme v CMDBčke. A ako vidíte, aj služby sú z CMDBčky a podobne. V praktike Infrastructure and Platform Management zasa vieme využiť CMDB na to, že si evidujeme zodpovednosti za jednotlivé platformy, a vieme napríklad aj reportovať, aké business aplikácie sú podporované vybranou konkrétnou technológiou. Ďalej v praktike Service Catalog Management si evidujeme všetky služby, ktoré zvyčajne ITčko poskytuje. Máme tam aj služby, ktoré nie sú od ITčka. Tie služby máme evidované v nejakej štruktúre, viacero typov objektov. Napríklad business aplikácie sú o tom, že toto sú aplikácie, ktoré pozná biznis, rozumie im a keď im povieme, že táto aplikácia bude mať výpadok, tak tomu rozumejú. Infraštruktúrne služby sú tie naše, ktoré sú potrebné pre vnútorné potreby ITčka. Enabling services, to sú klasické podľa definície enabling services, čiže fakt ten podvozok, ktorý je potrebný pre takmer všetky ostatné aplikácie. Desktopové služby sú služby, ktoré nemajú žiadnu infraštruktúru za sebou, čiže naozaj len na desktope, žiadny server tam nie je, čiže to môže byť nejaká podpora konkrétnych aplikácií desktopových. No a samozrejme o všetkých službách máme tam nejaké informácie. Ďalej pre praktiku Service Continuity Management vieme CMDB využiť ako podklad pre Impact Assessment.
Service desk zasa vie využívať data z CMDBčky alebo z IT Asset registra na to, aby vedeli identifikovať napríklad aj zodpovednosti, že ak helpdesk nevie vyriešiť, respektíve service desk nevie vyriešiť nejaký incident, tak si tam nájdú meno človeka zo second level supportu, ktorému to majú poslať. Prípadne si tam vedia dohľadať informácie o otvorených tiketoch pre ľubovoľnú CIčku. Service Financial Management zasa využíva v CMDBčke evidenciu číselníkov na správnu kategorizáciu zmenoviek alebo požiadaviek. Je to na úrovni, že CAPEX, OPEX, ale tých hodnôt máme celkom dosť. Nechcem to teraz rozvíjať, ale pomáha to tomu. Praktika Service Request Management zasa využíva CMDBčku na tvorbu špecifických číselníkov. Doslova sme pre niektoré typy požiadaviek, napríklad prístupy do SAPu, urobili v CMDBčke nový typ objektu a dali tam nejaké objekty, ktoré boli veľmi nápomocné pre požiadavku prístup do SAPu. Prípadne podobne, ak máme nejaké požiadavky na hromadnú tlač. Pre zaujímavosť je to najčastejšie využívaná požiadavka u nás. Ale tým, že ju vieme celkom pekne kategorizovať, aj vďaka dátam, ktoré sú v CMDBčke, tak máme celkom pekný prehľad, kto nám dáva požiadavky, na akom type požiadavky na hromadnú tlač, koľko času trávime a podobne. Ďalej pre praktiku Supplier Management využívame CMDBčku na sledovanie splnenia riešenia incidentov našimi dodávateľmi. Čiže ak s nejakým našim dodávateľom dohodneme zmluvne nejaké časy na riešenie incidentov, čas na odozvu a čas na vyriešenie podľa priorít, tak tieto definície sú priamo v CMDB a potom ich využívame cez nejakú automatizáciu na výpočet a na určovanie vlastne SLAčiek v rámci tiketov, teda v rámci incidentov. A teda každý dodávateľ alebo hoci kto, kto si pozrie nejaký incident, tak vidí, koľko času ešte má na vyriešenie. Pre projekt management zasa evidujeme otvorené projekty, ktoré máme s väzbami na príslušné tikety. Čiže toto využívame napríklad pre use case. Snažíme sa uzatvoriť projekt, pozrieme do CMDB. Aha, ešte sú tam nejaké nedokončené tikety, tak sa rozhodne čo s tým, aby sa neuzavrel projekt a potom vám to spôsobí problémy v iných procesoch. Pre praktiku Relationship Management zasa evidujeme kontaktné osoby za biznis pre jednotlivé aplikácie. Samozrejme za ITčko, tam máme tiež osoby pre každú CIčku. A pre praktiku Information Security Management už len samotný fakt, že máme CMDBčku a IT Asset Register, tak máme splnenú požiadavku zákona o kybernetickej bezpečnosti. Plus si tam vedieme zodpovednosti za všetky aktíva, za všetky CIčky tiež. Vedieme si evidenciu verzií operačných systémov a databáz. A vieme si urobiť napríklad report. Chcem všetky servery Linuxové, ktorým skončí podpora do jedného roka. Na takéto otázky vieme odpovedať. Tak, a ako sme to vlastne celé dosiahli? Tak čo sa týka asetov, tak sme vytvorili samostatnú schému objektov. Kto pozná Inside od Jiri, tak vie, o čom hovorím. CMDB máme takisto v samostatnej schéme. Pôvodne ešte v CAčku sme mali približne 50 typov zariadení. To sa nám podarilo zredukovať na 24 pri tej migrácii. A tých 24 to boli tie najdôležitejšie, najviac početné zariadenia. A potom sme spravili ešte jeden taký špecifický typ, že iné. A tam sme dali tie ostatné typy zariadení, tých zvyšných do 50. Pričom tie zvyšné boli zvyčajne typy zariadení, ktoré už nepoužívame, ale z nejakých dôvodov si ich ešte chceme evidovať.
prípadne tie typy zariadení ešte používame, ale už ich neplánujeme rozširovať, čiže len dožijú. Alebo, a to je asi najčastejší use case, ak potrebujeme zaevidovať zariadenia, ktoré majú veľmi nízku početnosť a nie je dôvod definovať samostatný typ objektu pre nich. Lebo je za tým trošku väčšia prácnosť pri definícii, takto je to veľmi jednoduché. Typ objektu iné. A zasa v rámci tých iných ešte máme podatribút, ktorý to špecifikuje, že aký typ zariadenia to je. Čiže nie je to veľký kôš a chaos, ešte aj tie sú štrukturované. Ale už na druhej úrovni. Potom sme si vytvorili číselník modelov všetkých zariadení. To je všetky typy zariadení a všetky ich modely sme hodili do jedného zoznamu, je ich okolo 700, s tým, že každý model zariadenia v sebe nesie informáciu v špecifickom atribúte, aký typ zariadenia to je. Čiže ak kúpime úplne najnovší model Apple iPhoneu, tak kolega, ktorý to má na starosti, prípadne aj ja, si kliknem, že chcem nový model zariadenia, vyberiem, že to bude telefón, vendor Apple a do modelu napíšem to označenie nového modelu. Toto nám vlastne umožňuje urobiť aj use case, že keď posielame len objednávku na nové asety, tak už len na základe tej objednávky už zodpovedná osoba vie vytvoriť príslušné modely do IT Asset Registra. A potom, keď fyzicky prídu tie modely, tak ten kolega, ktorý ich prevezme a bude ich evidovať do IT Asset Registra, už to má predpripravené, že už ten model tam nájde v tej databáze. Tak ako vidíte teraz na obrázku, že keď príde nový Apple iPhone, tak si kolega klikne, že dobre, mám nový objekt typu telefón, vendor Apple, modely, vybrané modely od Apple, ktoré sú u nás vo firme dostupné. Možno sa to zdá ako taká prirodzená vec, ale v CAčku nám to chýbalo. Tam tie atribúty vendor a model neboli previazané a ani na typ objektu, čiže ten číselník vendorov bol strašne dlhý vždy a bola tam aj veľká chybovosť. Teraz už vlastne tá chybovosť je minimálna. Dokonca rovnakým spôsobom sa nám podarilo namodelovať aj lokality, ktoré sú reprezentované atribútmi mesto a adresa. Čiže ak nejaké zariadenie sa nachádza niekde, kolegovci vyberú atribút mesto, napríklad Bardejov, a v atribúte adresa dostane zoznam, myslím, že troch našich lokalít v Bardejove. Takže je to celkom praktické aj na vyplňanie. No a čo sa týka CMDB, tu je to trošku zábavnejšie. V CMDBčke prakticky modelujeme služby. A modelujeme ich tak, že povedali sme si, aké typy konfiguračných položiek chceme evidovať. Ako príklady si môžete pozrieť, to sú tie bodky v tých jednotlivých vrstvách. Čiže keď pôjdem od spodu, sú to virtuál server, LPAR, Windows, Linux, inštancie, databas a podobne. A každá CIčka, že naozaj každá, má v sebe atribút s názvom depends on a do neho vyplňame, na ktorých iných CIčkách vlastne závisí. A tým vlastne robíme tú väzbu. Čiže modelový príklad, ak vznikne nový server, čiže naozaj fyzicky kolegovci vytvoria v infraštruktúre nový server, tak v tomto prípade automaticky sa vytvoria objekty typu operating system a virtual machine. Vytvorí sa medzi nimi dokonca aj tá väzba, vyplnia sa niektoré atribúty, ktoré sa dajú automaticky vyplniť. A teda máme vytvorenú tú spodnú vrstvu, tie spodné dve. Potom databázový administrátor na server SQL 1 nainštaluje inštanciu databázy Microsoft SQL. Čiže reálne nainštaluje a v CMDBčke zaznamená,
Čiže vytvoril som nový objekt typu MS-SQL instance, nejak ho pomenuje podľa mennej konvencie a do atribútu depends on napíše, že závisí na serveri SQL 1 VSSK. No a ten atribút depends on je vlastne pre každý typ objektu špecifický tým, že definuje, aké typy objektov sa do neho dajú vyplňať. Čiže napríklad u nás, ak Microsoft databázy máme len na Windows serveroch, tak mu ponúknem len Windows server na výber. Podobne, keď už máme inštanciu databázy, nainštaluje alebo vytvorí v nej konkrétnu databázu s názvom HR. Opäť vytvorí relevantnú CIčku k tomu, podľa menej konvencie atribút depends on bude mať tú inštanciu. Ďalej správca aplikácie nainštaluje konkrétnu aplikáciu dochádzka, čiže je to naozaj konkrétny software od nejakého vendora. To nainštaluje na server a do atribútu depends on už vyplní, že je to nainštalované na serveri hr.vss.sk a tá aplikácia využíva databázu hr na serveri SQL 1. A teda jedna alebo viacero takýchto softverov, zvyčajne ich je viac, spolu tvoria službu dochádzkový systém, to už je tá business aplikácia, ktorú pozná business. Čiže úplne takto jednoducho, z našho pohľadu prirodzene vytvárame CIčky, každý svoje, čiže správcovia OS sa starajú o operačné systémy, správcovia databáz sa starajú o databázy a tak ďalej. A vlastne máme takýto strom, alebo možno až graf objektov. Kľudne môže byť aj to, že jedna konkrétna aplikácia, respektíve software, sa využíva pre viacero služieb. Čiže to je taký hlavný model, že ako zhruba to evidujeme. V realite ten model a tie väzby vyzerá tak, ako je na obrázku vpravo dole. Čiže je to trošku komplikovanejšie, ale v princípe je to len o tom, že máme viacero typov objektov a pre každý sú nejaké podmienky, čo sa vyplňa, na čom môže závisieť a podobne. Ďalej, čo sa týka nejakých reportov a dokumentácií, tak máme reporty, ktoré sú potrebné pre vnútorné potreby týchto dvoch praktík. Najčastejšie to sú reporty, ktoré obsahujú zoznamy konfiguračných položiek alebo asetov, ktoré nemajú vyplnené povinné atribúty. Tieto reporty máme spoločné pre buď celú databázu, buď obsahujú dáta pre celú databázu, to je zaujímavé napríklad pre mňa alebo pre management, že koľko toho je. A potom každý administrátor má ešte personalizovaný report, kde si pozrie, že či jeho CIčky, za ktoré on je zodpovedný, sú správne vyplnené. No a cieľom je mať prázdne reporty. No a samozrejme, okrem toho máme ešte reporty, ktoré sa využívajú pre ostatné praktiky. Napríklad vieme vyreportovať zoznam aplikácií, ktoré využíva HR, alebo zoznam aplikácií, ktoré závisia na nejakom serveri, ktorému skončí podpora do jedného roka. Prípadne vieme vyreportovať zoznam serverov alebo aplikácií databáz, ktorých výpadok môže ohroziť nejakú konkrétnu službu. Prípadne z pohľadu IT asetov vieme vytvoriť prehľad aktív, ktoré sú staršie ako definované obdobie a teda máme podklad na nejakú pravidelnú obdobu zariadení. Čo sa týka dokumentácie, tak na to využívame opäť produkt od Atlassianu, Confluence. A tam som pre kolegov pripravil nejaké príklady, ako sa používajú EQL filtre. Čiže je ich tam asi zo 10, niektoré sú jednoduché, niektoré sú celkom komplikované, ale už na základe nich si niektorí kolegovci vedia sami vytvárať nejaké ďalšie reporty, keď potrebujú.
Ak nie, tak im jasne, že s tým pomôžem. Ďalej tam máme definovanú mennú konvenciu pre všetky typy objektov, čiže naozaj dlhá veľká tabuľka a je tam nejaký vzor, že ako tvoriť názov pre daný typ objektu. A každý typ objektu, čiže sú ich desiatky, má samostatnú stránku, kde sú popisy všetkých jeho atribútov, čiže na čo slúžia, ako sa majú vyplňať a podobne. A tým, že väčšina atribútov, ktorú evidujeme či už v CMDB alebo v IT Asset Registry, sa vyplňa manuálne. Už len z toho dôvodu, že tam dávame informácie, ktoré nikde inde nie sú. Ak sú inde, tak buď výnimočne ich migrujeme automaticky, alebo sme nenašli use case, prečo ich tam migrovať. Takže sú v tých iných systémoch. Tak vlastne sledujeme KPIčku, či všetky povinné atribúty, ktoré majú byť vyplnené, či sú vyplnené. Sledujeme to osobitne pre CMDB aj pre IT Asset Register. Používame na to uvedený vzorček. Reálne si pomáham pri výpočte Excelom, ktorý vyzerá zhruba tak, ako je na tom obrázku. Čiže čo riadok, to atribút, nie typ objektu, keďže veľa atribútov je spoločných pre veľa typov objektu a jednoduchšie sa to takto ráta. Čiže zoberiem si prvý atribút, napríklad verzia operačného systému a mám urobený EQL filter, ktorý mi vráti všetky konfiguračné položky, ktoré majú daný atribút správne vyplnený. A potom mám druhý EQL filter, ktorý mi vráti počet konfiguračných položiek, ktoré to nemajú správne vyplnené. No a hodím to do Excelu a mi to vyráta percento. V niektorých prípadoch tá podmienka je jednoduchá, ale v niektorých prípadoch, napríklad kontakt pri asetoch, to znamená, ktorému užívateľovi bol daný aset daný do užívania, tak tam tá podmienka je trošku komplikovanejšia, lebo ten atribút nielen, že musí byť vyplnený, ale niekedy je správne nevyplnený. Napríklad, keď ten asset je na sklade. Alebo ešte aj opačne, niekedy je aj vyplnený, ale je to chyba, lebo daný zamestnanec napríklad už u nás nepracuje. A to tiež im dáte do podmienky. Čiže trošku komplikovaná podmienka, ale viem povedať, koľko je správnych, koľko je nesprávnych. A v princípe, ako beží život, tak postupne doľaďujeme tie podmienky, prípadne pridávame ďalšie, ak ich vieme identifikovať. A na konci, keď to celé prerátame, tak máme nejakú KPIčku a vieme, ako sme na tom, či sa zlepšujeme. Ak s tým budete začínať takto, tak na začiatku tie čísla budú mať dosť veľký rozptyl, lebo niečo vyplníte, pôjde to na 90%, potom doplníte databázy do CMDB, zasa to klesne na 70%, ale v konečnom dôsledku budete konvergovať k nejakej hodnote podľa toho, ako sa vám bude meniť scope. Čiže pre zaujímavosť, my sme už na úrovni pri CMDBčke tesne pod 95% a pri asetoch myslím, že tesne nad 90%. A určite sa ešte pýtate, že ako udržujeme dáta aktuálne, tak niektoré veci som spomenul, tak to zhrniem. Máme tzv. Kontrolu zhora, čiže ak vznikne nová aplikácia biznisová, napríklad nový projekt máme, ktorý má zaviesť nejakú novú aplikáciu, vznikne nová aplikácia, a už mi daný report auditný povie, že pozor, máme novú aplikáciu, ktorá nemá žiadnu väzbu na nejakú infraštruktúru. Nevieme, aký software ju podporuje, nič. Alebo opačne, ak by sme to nespravili, že nemáme aplikáciu, tak nevieme vytvoriť žiadny ticket na danú aplikáciu. Žiadny incident, žiadna zmenovka, nič. Čiže vlastne život nás donúti
to tam zaevidovať, lebo ak to nespravíme, tak má to nejaké praktické prevádzkové dopady. Podobne máme kontrolu z dola, čiže ak kolegovci vytvoria nový server, tak vznikne automaticky v infraštruktúre a rovno mi reporty povedia, pozor, máme tu nejaký server, ktorý nevieme, na čo slúži. Nevieme, čo na ňom beží, nevieme, ako službu podporuje. A teda vieme ísť potom a pýtať sa. Prípadne, ako som spomínal pri change ticketoch, ak aj máme konfiguračnú položku, ale nemá správne urobené väzby, tak v change tickete nevieme správne klasifikovať, že aký dopad to má na ktoré business aplikácie. Na záver pár odporúčaní. Aj keď sa to môže zdať, že teória, ale naozaj sa mi to v praxi osvedčilo, riaďte sa hlavnými princípmi, ktoré vzýšli z ITIL-u, to sú tie guiding princípy, lebo v princípe oni sú váš kamarát, ak si neviete rady, že čo mám vlastne robiť. Hlavne vám to pomôže nejak naštartovať. Start where you are, napríklad. Potom si vytvorte nejakú základnú štruktúru CMDB modelu, čiže povedzte si, ktoré typy objektov potrebujete evidovať, aké informácie o nich potrebujete evidovať. Kľudne môžete ísť na začiatok za vlastníkmi iných procesov, či už iteláckých, alebo aj biznisových. Porozprávajte sa s nimi, že aké informácie vlastne by pomohli ich procesu. Potom začnite evidovať do svojej CMDBčky tie objekty, ktoré sú kritické pre beh iných procesov. Napríklad v našom prípade, keď sme migrovali z CAčky do Insightu, respektíve do Jiry, tak kritické boli zoznamy služieb. Čiže tie sme čo najskôr zmigrovali, aby sme vedeli sfunkčniť ostatné procesy. A servera sme mohli pridať aj neskôr. Tie neboli až tak kritické. A taká kontrola, že pre každý typ objektu, respektíve pre každý atribút, ktorý by ste chceli evidovať, zhodnote, kto vlastne bude využívať dané údaje, aby sa nestalo, že to evidujete, ale vlastne nie je pre koho. A kto ich vlastne bude zadávať. Hlavne, ak tie údaje sa majú zadávať ručne a nie automaticky. Aby ste zbytočne nerobili nejakú prácu, ktorá nie je potrebná. A popri tom vlastne viete aj zhodnotiť, či tá evidencia tých atribútov nie je príliš drahá na ten účel, ktorý je potrebný. A taký typ, ktorý je špecificky pre Insight, ak by ste ho používali, ak vo viacerých typoch objektov budete potrebovať atribút s rovnakým alebo podobným účelom, tak ho nazvite rovnako. Bo ono to ponúka vždy, že názov atribútu, ale keď ho nazvete rovnako, tak nemusíte písať query typu, dajme tomu, chceli by ste všetky CIčky, ktorých meno začína na A, tak napíšete len name like A. Keby sa to volalo ináč, museli by ste písať name like A or názov like A or title like A or neviem čo. No a samozrejme nezabudnite na continual improvement, keďže to jedno, čo vytvoríte, budete to potom zlepšovať, čiže postupne budete pridávať nejaké ďalšie typy objektov, meniť atribúty, pridávať nové, možno aj mazať niektoré. Ale vlastne o tom je už celý ten život okolo toho. No a na záver také nejaké hlavné odporúčanie. Informácie v CMDBčke musia byť relevantné voči potrebám vašej organizácie. Ak tam zahrnete všetky dostupné informácie, ktoré máte k dispozícii, tak vám to nemusí priniesť taký užitok. Čiže neevidujte len preto, že môžem, ale pýtajte sa aj, že prečo to tam mám evidovať. A obe tieto praktiky pomôžu len vtedy, ak informácie, ktoré poskytujú, budú
presné, aktuálne, spoľahlivé, zrozumiteľné, relevantné a ľahké na použitie. To by bolo asi odo mňa všetko. Čiže ak máte nejaké otázky, tak kľudne ich píšte. Ja medzi tým pozriem, či prišlo niečo. Dobre, takže máme tu pár otázok, čiže skúsim aspoň jednu, dve. Čiže prvá otázka. Plníte CMDB ručne alebo používate nejaký nástroj pre discovery, prípadne pre skenovanie a mapovanie väzieb medzi službami? Plníme ich ručne, automaticky vyplňame iba servery, respektíve virtuálne servery. Ale keďže už som zabil dosť veľa času, tak dám slovo kolegovi a potom zodpovieme už spolu všetky zvyšné otázky. Takže, Laco, pokračuj. Dobrý deň. Verím, že vidíte prezentáciu. Ako už Rene, ďakujem za slovo. Ako už Rene spomenul, moje meno je Ladislav Blažej, som vedúci oddelenia riadenia IT služieb v Slovenskej sporiteľni. V rámci oddelenia mám tri týmy. Jeden tým je operačné centrum, ktoré je zodpovedné za 24/7 podporu a dohľad nad prevádzkou banky. Ďalší tým je end-user support, ktorý je zodpovedný zase za technickú podporu koncových užívateľov skrz celé Slovensko. A tretí tým je service desk, ktorý robí first line support pre koncových užívateľov, ale okrem toho patrí pod service desk aj zastrešenie role a procesov ako incident management, problem management, service level management a asset a configuration management, v rámci ktorého sme vybudovali novú CMDB práve, o ktorej vám budem teraz hovoriť. Budeme sa teda rozprávať, spomenul som, že novú CMDB, takže prečo novú CMDB sme postavili, ako sme ju stavali, aké zdroje dát sme použili, ako sme sa integrovali na zdroje, čo nám pomáha, aké máme možnosti reportingu, aké komplikácie sme museli riešiť, čo by sme spravili inak, a čo sme na stavbu a správu potrebovali a nejaké použitie v praxi. Ja videl som nejaké otázky v poole, takže verím, že na niektoré dostanete odpoveď už počas mojej prezentácie. A prečo nová CMDB? Tak ako aj u Reného, aj my sme mali pôvodný nástroj pre service desk a taktiež aj CMDB v CAčku. Z dôvodu vypovedania podpory od poskytovateľa na CAčku sme sa začali rozhodovať o tom, že či preberieme správu k nám alebo pôjdeme do nejakého iného nástroja. Predsa len CAčku sme mali v starej verzii, bol nutný upgrade, ale zároveň sme mali dva nástroje, kde čas vývoja používala interne už Jira, hlavne na Demand Change Management, Release Management, a my so Service Deskom a so CMDB sme boli stále v CAčku. Tak sme sa rozhodli nakoniec pre implementáciu Jira a Jira CMDB, ktorá sa volá Insight. Naše očakávania, ktoré sa aj splnili implementáciou Jira Insightu, bolo, že sme dostali jeden moderný nástroj podporujúci aj čas vývoja, aj ITSM procesy s priamým prepojením na CMDB. Dáta vieme denne aktualizovať a taktiež používame automatické naplnenia CIčiek aj väzieb. Ja budem volať všetko CIčko, či sú to asety alebo CIčka, tak to máme zaužívané. Proste akákoľvek konfiguračná položka v CMDB. Budeme ju volať CIčko pre tento webinár. Chceli sme získať lepšie online prehľady aj kvôli kontrolám, pretože v CAčku sme mali len nejaké Excely, ktoré boli nadefinované. Nemal k tomu nikto online prístup, čiže tento pohľad sme tiež dostali. A taktiež sme chceli podporiť jednak automatizáciu, ale zefektívňovanie procesov. A čo všetko máme v CMDB? V zásade všetko, čo nám dáva nejakú pridanú hodnotu a pomáha práve pri tej automatizácii, zefektívňovaní procesov
a pokiaľ možno, čo je možné získať zo zdrojov automaticky. Tu je prvý nejaký obrázok toho, ako vyzerá Insight CMDB v Jire. Naša sa volá SLSP CMDB. Na ľavej strane máte typy objektov, ktoré chcete v CMDB evidovať. Môžete mať koľkokoľvek objektových alebo schém CMDB. My tam evidujeme informácie o sieti, infraštruktúre, teda koncových zariadeniach, aplikáciách, organizácii, ale aj napríklad biznisových SLAčkách a biznis operáciách, my to voláme biznis komponent. Na pravej strane, keď si pozriete notebooky, máte jednoduchý filter, ako niečo spomínal René, napíšete príkaz a toto sú všetky notebooky, ktoré sú v používaní, ale taktiež je možné využiť nejaký basic vyhľadávanie, kde si len naťukáte cez položky, čo chcete vyhľadať a Insight vám to vyhľada. A následne dostanete zoznam s atribútmi, ktoré si viete taktiež pridávať do stĺpcov, ktoré dané objekty majú. Ako sme CMDB postavili, my sme CAčka potrebovali hlavne kvôli novému service desk portálu, ktorý sme dali koncovým užívateľom naplniť informácie o užívateľoch, organizácii a technike a tieto informácie sme nezobrali z CAčka, ale rovno sme ich začali automaticky naplňať zo zdrojových systémov a tým pádom sme sprístupnili aj service desk priamo na napojením na CMDB. CAčka pôvodného sme štruktúru ostatných objektov premigrovali, pozreli sme sa, čo je to za objekty a dáta sme, alebo tie zdroje dát sme zautomatizovali a napojili sa priamo na zdrojové systémy, čiže žiadne exporty, ale priamo na zdrojové systémy. Aby sme toto zrealizovali, tak museli prebehnúť stretnutia s vlastníkmi zdrojových systémov, ktorí sme sa museli dohodnúť na konzistencii dát, ktorú budú udržiavať. A taktiež je to aj veľká zodpovednosť, ak niekto už sa naintegruje na CMDB a je, pardon, a je zodpovedný za zdroj dát, tak musí ten zdroj dať naďalej udržiavať, pretože aj to je jeden z najťažších krokov, ktoré je nutné udržať, pretože len aktuálne dáta vám zabezpečujú ďalšie procesy, ktoré zavedete a zautomatizujete, budú fungovať tak, ako si predstavujete a efektívne. V rámci importov prebieha aj kontrola korektnosti dát a prípadne ich úprava pri importe do CMDB. Aktualizáciu robíme jedenkrát denne, aktualizáciu virtuálnych serverov napríklad každé 4 hodiny. Laco, keď ti do toho môžem skočiť, prosím, ja kameru si pustím, díky. Vieš? Sekundička. Tak už sa vidíme? Super. Aké zdroje dát sme použili? Jednak informácie o užívateľoch sme získali z IAMu. Informácie o koncovej technike ťaháme zo viacerých systémov ZAOVA, ktorú máme teraz primárne na evidenciu informácie o koncovej technike, SCCM-ka a SafeQ pre informácie o multifunkčných zariadeniach. Informácie o infraštruktúre, databázach, aplikáciách. Fyzickú infraštruktúru importujeme z Excelov. Virtuálnu infraštruktúru z vCentra. Databázy si majú špeciálnu databázu, kde evidujú informácie o databázach, ktoré spravujú, tak to bereme priamo z databázy. Informácie o sieti z IPAM aplikácie. Aplikačný katalóg a zoznam aplikácií máme evidovaný v Jire. A taktiež sa integrujeme na internú aplikáciu Edo, ktorá podporuje DevOps automatizácie v rámci Slovenskej sporiteľne. Pre incident management naplňame napríklad informácie, ako som spomenul, o biznisových SLAčkách, o nejaké detaily o týchto SLAčkách, biznis operáciách a väzbách na aplikácie. Ukážeme si neskôr. Na zdroje sme sa integrovali automaticky buď databázovými importami, JSON-ami, alebo napríklad pluginy, napríklad SCCM, alebo manuálne importy, buď cez CSV, alebo Excel. V čom nám pomáha táto nová CMDB? Niečo som už spomenul. V prvom rade je to teda
zadávanie tiketov a požiadavek koncových užívateľov, kde užívateľom podhadzuje treba z ich techniku, alebo podhadzujeme aplikácie, s ktorými môže mať problém a podobné informácie. Impact analýzy, tiež nám to pomáha v tom, keď nastane nejaký výpadok infraštruktúry alebo aplikácie, tak zisťujeme práve biznis dopady až na biznis operácie. Takže je možné zisťovať väzby smerom hore na biznis služby, ale aj smerom dole na aplikácie a infraštruktúru. Pre kolegov z end-user supportu sú to samozrejme požiadavky a tikety od koncových užívateľov, ale CMDB nám slúži jednak na evidenciu, ale aj na plánovanie obmeny treba životného cyklu. Čiže áno, pomohlo nám to aj v lepšom plánovaní, aj v reportingu. Čiže neplánujeme len obmenu životného cyklu, ale vidíme informácie o tom, ktoré zariadenia máme nové, nepridelené na sklade, na sponzoring, na vyradenie. Ako som spomenul, taktiež podporujeme synergie s kolegami zodpovedným za implementáciu DevOps princípov v rámci banky a zavádzanie automatizácií, kde sa integrujeme na internú aplikáciu EDO. Taktiež zabezpečujeme pomocou CMDB automatizovanú stavbu virtuálnych serverov, databáz, predĺžovanie platnosti virtuálnych serverov. Ďalej podporujeme automatizáciu s externými dodávateľmi. Teraz sme napríklad zaviedli s našim externým dodávateľom pre tlačiarne to, že mu zo CMDB spájame dáta od tlačiarne a dávame mu informácie, že v prípade toneru naši ľudia nemusia zadávať, že došiel mi toner alebo dochádza, prosím, dodajte mi ho, ale tlačiareň automaticky notifikuje dodávateľa a informáciami od nás dodávateľ vie, odkiaľ prišla tá informácia, koho má kontaktovať a kam má ísť kurierská služba, aby odovzdala daný toner. Architekti využili CMDB, kde prešli z Excelu priamo do Insightu so svojím aplikačným Application Service a operačným katalógom, kde evidujú informácie o integračných kontraktoch, čiže nejakých logických interfejsoch, lifoch a Kafka topikoch. Taktiež spolu so security napríklad pripravujeme lepšie riadenie a zavádzanie povoľovania alebo žiadosti o prístupové práva jednak do IT-čkových prostredí, ale aj do systémov banky. A taktiež CMDB umožňuje zasielanie buď notifikácií, ale aj priamo treba z vytváranie tiketov na základe nejakých aktivít. Možnosti reportingu, keď sme robili výber toho nástroja, ktorý nahradí CAčko, tak moja z hlavných otázok bol práve reporting, lebo v CAčku to bolo veľmi kostrbaté a každý nový nástroj má nejaké základné reporty. Čo sme vlastne zistili po implementácii je, že ten základný report je vlastne nad jedným typom objektu s použitím nejakého jedného skriptu. Ak chcete nejaké zložitejšie reporty medzi viacerými objektami, tam už treba viac kodovať alebo prípadne použiť EasyBI. Ale priamo z Jiry cez menu sa dá vyklikať nejaký jednoduchý filter alebo Insight alebo CMDB report. Ten sa dá následne v Jire priamo na dashboarde vizualizovať a taktiež je možné, čo je dokumentačný systém pre Jiru, tieto informácie ťahať aj do Confluence. Aké komplikácie sme museli riešiť? Samozrejme, to nešlo všetko hladko. Prvá vec je, že nemali sme implementáciu CMDB ako nejaký veľký interný projekt. Čo sa aj ukázalo časom, že ak sa pre takéto niečo rozhodnutie je fajn, aby to bol vedené ako nejaký projekt, kde v rámci ITčka máte túto tému ako prioritnú. Každý o nej nevie a vie, že potrebuje nejakým spôsobom dať podporu, lebo inak je to na dlhé lakte. Ďalej, to, čo som spomínal aj na začiatku, je veľmi dôležité, aby keď začne sa automaticky integrovať na zdroje, tak si tí zodpovední za zdrojové dáta uvedomili a uvedomovali, že je veľmi dôležité, aby tú kvalitu dát na zdrojoch naďalej udržiavali a keď tak zlepšovali. Z úrovne CMDB to vieme podporiť, buď pri kontrole zistíme nejaké nezrovnalosti a zase len nejakých automatizovaných notifikácií, mailových, alebo rovno viete vytvárať tikety. Pri vytváraní nejakých nových CIčiek, ako som spomenul, virtuálnych serverov, databáz, tam už ako aj René spomenul,
sú jasne definované povinné údaje, ktoré musia byť vyplnené a až vtedy je vytvorené takýto server alebo databáza, keď tieto informácie sú vyplnené a treba sa jedná aj o väzby, že sú vyplnené aj väzby smerom treba na aplikáciu, na databázu a tým pádom sa vám skladá celá tá mapa CMDB. Komplikácia, ktorú sme riešili, ale riešime je, že Jira je nástroj, ktorý sa stále vyvíja, aj CMDB sa vyvíja a nové upgrady prinášajú do sebou aj rôzne chyby a nedostatky, čiže veci, ktoré vám fungovali a mali ste odladené, treba spätne kontrolovať, či vám náhodou po upgrade neprestali fungovať. A toto je podľa toho, koľko máte implementované, častokrát veľká robota. Čo by sme teraz spravili inak je, vzhľadom na to, že aj architekti využili CMDB, tak zvažujeme a budeme sa pozerať na to, ako využiť práve ich katalóg na to, aby sme my vedeli pre incident manažerov previazať biznis operácie práve s aplikáciami, ktoré danú operáciu podporujú. A nadalej musíme vysvetľovať, lebo nekončíme so CMDB, to je, ak raz začnete, už budete pokračovať asi ďalej, lebo ľudia zistia, aké to má výhody a čo všetko to vie podporiť v rámci organizácie, takže naozaj tá aktuálnosť zdrojových systémov a tých dát v nich je veľmi dôležitá a tá manažerská podpora taktiež. Ja som to skúsil načrtnúť, toto bola téma, ktorú sme s kolegami diskutovali, že ako odhadnúť, že čo na to vlastne potrebujete. Zobral som to zo svojho pohľadu, keď sme boli pred tým, ako postaviť CMDB. A nevedeli sme, čo nás čaká, tak určite tam budete potrebovať jedného človeka, jedného alebo tri štvrte človeka aspoň na to, aby ste stávali CMDB ako takú, ktorý to bude riadiť. Ďalej budete potrebovať interný effort ľudí, hlavne za stranu zdrojových systémov, s ktorými sa budete dohadovať o tom, ako sa napojiť, aké dáta, ako ich spraviť konzistentné, ako ich dotiahnuť práve do CMDB. A ak máte nejaký nástroj, my máme Jira, tak je možné, že budete potrebovať buď niekto zodpovedného za správu Jiry, alebo to máte outsourcované a máte tam nejaký externý support, tak určite bude potrebovať nejakú podporu aj od nich. No a ak začnete tak a budete sa tomu venovať, tak myslím, že do 3 mesiacov už viete mať prvé dáta a vedieť s nimi pracovať a získavať ako keby prvé ovocie, ktoré vám CMDB začne prinášať. Následne zostavbou, ktorá bude prebiehať asi stále, lebo sa bude rozvíjať, je tam aj nejaká správa. Čiže záleží na tom od vás, koľko toho chcete ešte ďalej v CMDB robiť, akú podporu si to vyžaduje, čiže môže to byť naozaj od malého efortu až po jedného, dvoch ľudí, ktorí sa tomu budú venovať. A taktiež je to nejaký proces, ktorý sa v organizácii riadi, musí byť pod kontrolou a musí byť aj nastavené, či už jeho používanie alebo metodika, takže niekoho, nejaký procesný manažer, ktorý zastreší túto rolu. A poďme na to zaujímavé, použitie v praxi. Ja som si pripravil pár obrázkov z toho, ako máme implementovanú CMDB pre jednotlivé situácie. Napríklad pre service desk a incident management, ako som spomenul na začiatku, si užívateľe vedia vybrať, napríklad poznáte Georgea, ak je tam nejaká chyba s Georgeom, tak si vedia, automaticky sa dotiahne ich meno, ich telefónny kontakt, ten som vymazal a lokalita, na ktorej sedia, vedia zadávať aj v mene kolegu, samozrejme ticket a meniť aj lokalitu, pretože naši poradcovia na pobočkách treba prechádzajú z jednej pobočky na druhú a tým pádom môžu hlásiť chybu úplne z inej pobočky a vyberú aplikáciu, ak vedia, ktorej sa to týka. Taktiež chyba techniky, ten úvod je rovnaký, ale najprv sa zobrazia ľuďom informácie o ich pridelených zariadeniach a potom prípadne ostatné z celej lokality. Prečo z celej lokality? Lebo práve na pobočkách nemáme pridelené zariadenia na ľudí, ale je to pridelené k lokalite, tak aby mohli, keď cestujú, vlastne nahlásiť chybu na akýkoľvek hardware, ale tam, kde sú, podľa toho, ktorú lokalitu vyberú. A napríklad aj chyby tlačiarni, kde spotrebný materiál už teda nemusia hlásiť, ale môže vzniknúť akákoľvek iná chyba, takže ešte stále je nutné nahlásiť tiež podľa lokality. Pre end-user support a môj tým je veľmi dobré využitie práve treba na plánovanie obmeny životného cyklu. Jednoduchý dashboard, viete si vytiahnuť, koľko zariadení máte teraz na sklade, napríklad notebookov,
aký je plán na tento rok, že chcete vymeniť podľa toho, akú expiráciu treba majú zariadenia v CMDB tento rok, tak vidíte, že máte 74 notebookov na sklade, vymeniť chcete 253, treba objednať. Impact analýzy, to bola jedna z otázok, previazanie nejakých dopadov infraštruktúry aplikácií na business služby. Napríklad dostaneme hlásenie, že je problém s Business 24, čo je niečo ako George len pre korporátov. Keď nevieme, ako sa píše táto aplikácia čokoľvek, tak v Jira existuje priamo v menu Insight, vyhľadávanie objektov. Ani nemusíte vedieť žiadny query language, aby ste napísali, že čo chcete vedieť cez free text, napíšete treba z Business 24. Vyhľadá to v CMDB všetky záznamy, ktoré v sebe nejak obsahujú Business 24. V tomto prípade vidíte, že to je napríklad SLAčka, ktorú máme dohodnutú, alebo je to viacero komponentov, alebo dokonca mailbox nejakého užívateľa, ktorí majú spoločný mailbox, pravdepodobne ľudia zodpovední za Business 24. Vyberete si komponent, čiže aplikáciu. Keď si ju vyberiete, dostanete detaily o aplikácii, tu je ďalšie atribúty, ktoré k nej evidujeme, a všetky možné väzby, ktoré na danej aplikácii sú. Z nášho pohľadu, čo vám chcem odprezentovať, je, že vidíte napríklad, že táto aplikáciu máme, akoby podporuje 4 business SLAčky a taktiež máš 34 business operácií, ktoré cez ňu urobíme. Keď to rozklikneme, tak dostaneme zoznam tých 34 business operácií. Keď si vyberiem napríklad účty, tak vidím, že operácia účty pre Business 24, ak mi to vypadlo, tak potom je to priorita critical alebo emergency alebo major incident. Podporujú tieto komponenty, ktoré nevidíte, a aj tam má nejaký popis operácie, čo to znamená. Je to dôležité jednak pre incidentov a incident manažerov, aby vedeli komunikovať treba na biznis v prípade, koho majú kontaktovať a aké sú dopady. Taktiež sa dá vyhľadať daná informácia aj priamo zo CMDB, kde si na danom biznis operácii viete vyhľadať teraz Business 24 účty, a tu vidíte jednak, ktoré je v SLAčke zakomponované, že to je priorita emergency, ktoré komponenty a zase popis. Z pohľadu infraštruktúry som uviedol napríklad príklad, že vypadla nejaká databáza. Tu som nevedel, ako nazvať, tak som dal nejakú core databázu, ktorú tiež, keď vyhľadáte DB Core, vyhľadá vám to práve konkrétnu databázu, po kliknutí na ňu dostávate o nej informácii, že na akom serveri beží, v akom klastri beží, kto je za ňu zodpovedný, v ktorom prostredí beží, či je živá, aký má operačný systém. A taktiež Jira má možnosť vizualizácie cez graf, a keď sa na to klikneme, tak dostávam, záleží do ktorej úrovne vzťahov chcete ísť, pardon, ale dostávame napríklad takéto informácie. Vlastne to, čo sme videli na predchádzajúcom slajde, väzby tuna, sú uvedené graficky aj takouto možnosťou. No a čo sa týka aplikačného servis katalógu, tu som vám chcel ukázať, ako to majú rozpravené naši architekti, jednak evidenciu LIFov a Kafka topikov, ktoré atribúty k tomu evidujú a ako ich evidujú, čiže aby ste len videli, že takéto niečo je možné. Čokoľvek si naplníte, akékoľvek informácie, pardon, tak môžete publikovať do CMDB. Nejaké najčastejšie otázky, ktoré dostávame, tak sú, aká je moja koncová technika, v čom všetkom som zainteresovaný, to znamená, viete si cez CMDB vyhľadať svoje meno, tí, čo majú riešiteľský prístup do CMDB, a zistiť, v čom všetkom, vlastne, aké sú väzby na ňom, akých komponentoch je v danej nejakej roli, aké aplikácie bežia na danom serveri, alebo aké sú napríklad business Excel parametre. Ako bez ďalších otázok, a to sú také najčastejšie, ktoré dostávame. To je za mňa všetko a aj tu priestor pre otázky a odpovede. Rene, dávam slovo tebe. Dobre, a ja ti dám rovno naspäť otázku. Juraj sa pýta, využívate vašu CMDB aj pre zisťovanie dopadov na prepojené služby a systémy pri výpadku niektorého CI? Áno, ako som uviedol na predchádzajúcich slajdoch,
Napríklad na príklade Business 24 alebo servera, tak sa dá dohľadať vďaka väzbám informácia o tom, treba daný server, ktoré aplikácie na ňom bežia a následne ktoré biznis služby a biznis operácie nám to ovplyvňuje. Všetko naozaj závisí od kvality zdrojových dát a že tie väzby sú vytvorené. Takže áno. Ja odpoviem ešte za nás. My to využívame hlavne pri change managemente. Čiže ak je nejaká zmena na nejakom infraštruktúrnom prvku, tak vieme dohľadať, aký je dopad na biznis aplikácie. Ďalšia otázka. Využívate Jiru implementovanú ako on-premise alebo SaaS? Dotkla sa vás nejakým spôsobom zmena licencovania Jiry? Môžem odpovedať, my to máme on-premise. Aktuálne zmena licencovania sa dotkla, ale aktuálne sme na serverovskej verzii. Tam sa tiež ale zvyšovali ceny, takže toto sa premietlo aj do nákladov, ktoré boli na Jiru násobne. A je tam nejaká roadmapa, ktorú Atlassian má, takže budeme zvažovať ďalšie kroky, či už prechod do datacentra, do cloudu zatiaľ ani moc nie, pretože tam podpora práve customizácií a pluginov veľká nie je zatiaľ. A uvidíme, čo bude časom. Myslím, že máme na to nejaké 3 roky. U nás je to ináč presne rovnako. Tiež sme on-premise a uvidíme, ako ďalej. Ďalšia otázka. Kto môže upravovať záznamy v CMDB? O prístupové práva už od nejakého novšieho upgradu sú robené až na úrovni typu objektu. To je tá ľavá strana, ktorú som vám ukazoval. Čiže komu pridelíte práva, vie pracovať s danými typmi objektov. Čiže nie len na schéme, ale priamo na type objektu. U nás je to vlastne tiež tak a v princípe to máme rozdelené, že správcovia operačných systémov môžu editovať operačné systémy, správcovia databázy a podobne. Dám ešte pre teba otázku. Plníte CMDB ručne alebo používate nejaký nástroj pre discovery, prípadne pre skenovanie a mapovanie väzieb medzi službami? Tieto informácie, informácie o hardveri naplňame zo zdrojových systémov automatizovanie. SLAčky napríklad evidujeme ručne, alebo importami, alebo infraštruktúru s importami z Excelov. Discovery nástroj sme skúšali použiť, ale zatiaľ nepoužívame na robenie väzieb medzi či už aplikáciami, servismi a infraštruktúrou. Skúšali sme podsovať si treba z Dynatrace, ale momentálne to ešte nevyužívame. Čiže zatiaľ ručne. Máme dohodu, že väzby, ktoré sa robia smerom na aplikáciu a infraštruktúru, tak robí ten, kto je zodpovedný napríklad za virtuálny server, takže administrátor. U nás je to podobne, čiže u nás automaticky ide len tá virtuálna infraštruktúra. Ďalšia otázka. Máte pri softverových alebo hardverových komponentoch aj informáciu o licenciách daných komponentov? Alebo máte urobené prepojenie na licenčný management? Čo sa týka softveru a licencií, zatiaľ máme my v separátnom systéme Valvau. Vieme cez SCCM-ko tieto informácie dotiahnuť, ale zatiaľ to nerobíme, ale začíname ako keby aj túto oblasť riešiť a dávať do CMDB. U nás je to opäť podobne. Licencie zatiaľ nie, ale je to v pláne. Evidujete v Jire aj objekty iného typu? Alebo len IT asety, konfiguračné položky? Keď si zoberiem, tak evidujeme napríklad práve ten architektonický katalóg, že tie LIFY a Kafka topiky, tak napríklad tieto evidujeme, to sú iné ako CIčka alebo asety. Za nás, keď poviem, tak v minulosti sme evidovali aj niektoré zmluvy. Potom to nejak upadla táto aktivita, ale vyzerá, že to znova obnovíme, čiže asi sa znova pustíme aj do zmluv. A máme tam napríklad aj SharePoint lokality uvedené. Dobre, ďalšia otázka. Kedy evidujete, predpokladám, konfiguračnú položku do CMDB?
Už pri jej plánovaní alebo až po uvedení do prevádzky? Keď reálne vznikne, nie pri plánovaní, ale keď vznikne, keď navezeme hardware, keď je dodaný hardware, kedy sa dostáva do nejakého stavu, treba na sklade alebo niečo podobné a potom prechádza svojim životným cyklom. U nás je to rovnako, tiež až keď naozaj vznikne. Dobre, druhá otázka je asi to isté. Koľko máte konfiguračných položiek, asetov, väzieb? To z hlavy nedám, ale teraz sme mali s kolegom, som sa tak pýtal, tak čo sa týka konfiguračných položiek v našej SLSPCMDB, čo ste videli, je okolo 118 tisíc. A tom asset katalógu je nejakých 8 tisíc, čiže nejakých, keď rátame, 120-130 tisíc. A väzieb neviem povedať. U nás je to necelých 6 tisíc konfiguračných položiek a 18 tisíc aj nejaké drobné asetov. Väzby tiež neviem, keďže je to na úrovni atribútov. Využívate záznamy v CMDB na hľadanie prípadných dopadov v kritických situáciách a výpadkoch systémov? Áno. Čo nám to pomohlo oproti starej CMDB, CAčka to bolo veľmi ťažké kvôli reportingu, ale v tomto prípade, keď vypadne hlavne nejaké fyzické železo, tak vieme povedať, ktoré virtuály na tom bežali a z toho odvodiť práve väzby na dotknuté aplikácie a biznis, čiže áno. Našťastie fyzické hardware nám nevypadáva často, takže to spúšťať nemusím. My sme to napríklad nedávno využili pri zákone o kybernetickej bezpečnosti. Na základe CMDB sme vedeli sa dopatrať, vlastne, ktoré komponenty infraštruktúry majú vplyv na vybrané kritické služby. Ďalšia otázka. Slajdy. Otázky, ktoré dostávame. Je to myšleno tak, že užívateľ sa vás musí doptávať? Nerozumiem otázke, že tieto odpovede nenájde na svojom portálu. Á, to je asi otázka na teba, čo si hovoril, že aké otázky vy máte od užívateľov. Ešte raz môžeš? Čiže užívateľ sa musí pýtať vás, aby dostal odpovede na tie otázky, ktoré si uvádzal, alebo vie si ich sám nájsť? Tieto otázky sme dostávali pôvodne a aktuálne si to už užívateľia vedia pozrieť. Samozrejme, CMDB ako taká, my budujeme, teraz je to nejak rok a pol, rok a tri štvrte, a ešte tá znalosť z toho v rámci organizácie, čo všetko to prináša, aké informácie tam sú, nie je veľká, preto sme mali aj interný takýto webinár práve minulý piatok, kde sme prezentovali, čo všetko sa dá s CMDB robiť, aby ľudia v rámci organizácie dostali tieto informácie. Takže je to potom aj o osvete. Tie informácie sa tam vyvíjajú behom času a veľmi intenzívne, takže čoraz viac je možné získať informácie zo CMDB. Dobre, a vyzerá, že zatiaľ posledná otázka. Využíva Confluence aj, teda využívajú Confluence aj iné oddelenia organizácie, alebo len IT? U nás áno, využíva to aj biznis. My cez to máme riadenie demand change management, riadenie plánov, plánovanie ako keby zmien na najbližšie obdobie. Čiže urobené sú v ňom treba z návrhy na zmenu, takže áno, Confluence je využívaný skrz celú organizáciu. Za nás, keď môžem povedať, Confluence využívajú aj iné oddelenia, ale majú samostatnú inštanciu. Čiže ako produkt áno, ale na svoj účel, ktorý oni potrebujú. A ešte máme ďalšie otázky. Umožňuje vaše riešenie CMDB automatický reporting a sledovanie expirácie asetov, napríklad platnosť licencie, koniec záruky, hardveru a podobne? Áno, záleží veľa od toho, ako si to nastavíte. Aj my potom, ako sme všetko naimportovali, toto sme nemali, ale napríklad aktuálne už meníme pre novú techniku, presne nastavujeme dátum expirácie, pri odovzdávaní ho ešte upravujeme, keď máme nastavený nejaký životný cyklus, aby napríklad automaticky zo CMDB sa generovali tikety na mojich ľudí na end-user supporte a vedeli, treba na mesačnej báze sa budú generovať tikety
a vedeli, ktoré zariadenia pôjdu meniť, takže áno. U nás vlastne tiež kolegovci si evidujú nejaké dátumy okolo toho, takže reporting nie je problém. Kedy vystavujete RFC pri novej, zmenenej alebo zrušenej konfiguračnej položke? Už pri jej plánovaní alebo tesne pred uvedením do prevádzky? Čiže RFC, zmenovky, kedy robíme, keď sa mení konfiguračná položka? Toto je riadené cez CMDB u nás, ale práve sa riadí buď cez, keď beriem koncovú techniku, tak to je cez Service Desk portál, kedy treba niečo vymeniť, zmeniť, alebo keď robíme štandardnú obmenu životného cyklu, tam užívateľia nemusia robiť nič. A čo sa týka ostatných aplikácií a tak ďalej, tak to prechádza štandardným change managementom, čiže keď tak on generuje vstupy práve do CMDB a zmenu. U nás je to zasa tak, že ak je nejaká zmenovka, tak jeden z posledných krokov vo workflowe je aktualizácia CMDB. Čiže ak tá zmena mení niečo v CMDBčke, tak po vykonaní zmeny sa aplikujú zmeny aj do CMDBčky. Kto je u vás vlastníkom CI a zodpovednou osobou za doplnenie povinných atribútov? Jedna osoba overall, ktorá TP, nerozumiem, jednotlivé oddelení, alebo máme rôznych vlastníkov cez jednotlivé CIčky. Čiže vlastník CI, ak toto vyplňa. Čo sa týka vlastníkov, tak vlastne za každý typ objektu je niekto zodpovedný za zdroj dát, čiže je to organizácia, tak to ide z úrovne HR, či už je to koncové zariadenie, to je treba zúmňa na end-user supporte, keď je to network, tak sú to sieťari, čiže je to rozprestreté. A práve to, čo som spomínal, čo je dôležité, že tie zdroje dát a ich vlastníci je nutné, aby dodržiavali aktuálne a konzistentné, inak, lebo sú na to za naviazané ďalšie automatizmy, čiže skrz organizáciu a typy objektov. U nás je to podobne, ak to sú asety, ktoré sa používajú pre normálne koncových používateľov, tak náš desktop tím, ak sú to nejaké sieťové prvky, tak naši sieťari. A čo sa týka CMDBčky, tak ako som spomínal, každý za svoje, čiže správcovia databáz, databázy, správcovia OS, OS. Dobre. Asi nám došli otázky. Zdá sa, že to bola posledná otázka. Ďakujem René za prečítanie. A ja sa chcem všetkým poďakovať za pozornosť a že ste s nami vydržali. Tento záznam z tohto webináru bude čoskoro uverejnený aj na YouTube. Toto je posledný webinár pred letom, takže v mojom mene aj v mene kolegov z ITSM Slovensko vám chcem popriať pekné leto. Držte sa v zdraví a vidíme sa v septembri.